Čauko, natáčame s mojím kamarátom Teom. Pozdrav, Teo. Púštik seká, ale to nevadí. Presuneme sa na hlavnej téme, hej? Presuneme sa na hlavnej téme. Takže... Musím sa Takže, počujete dobre. Takže budem zajtra alebo dneska vyjde ešte, budú také videá, toto pozrite, dajte lajky, odbery, všetko, komenty. A bude Counter-Strike po 30 sekundách také časti, ale bude to dosť dlho. Je to uberie viacej. Áno, a rozbievam hudbu. Takže, počkajte. Dobre. Takže... Čiu.